Stratený poklad je moje obľúbené kúzlo z 3. knihy, ktorú som napísal a vyzerá nejak následovne. Predtým, ako by som začal, by som divákovi dal vygenerovať tento poklad, pretože ani divák nevieme, aká karta je stratený poklad v tomto prípade. A mám tu takýto kompas, či ja ho hodím, tak aby ukázal na nejakú kartu, čiže ukazuje niekde sem, ja ho teda vložím medzi karty sem, dajme tomu, kebyže si tu môžeš dať kam chceš, zvyšok kariet dám bokom a vygenerujeme spoločne, čo bude našim strateným pokladom. Čiže napravo by mala byť hodnota, naľavo znak, je to napísané na tom kompase. Toto bude teda hodnota sedmička a znak listová. Sedmička listová je karta, ktorá predstavuje v tomto prípade náš poklad. Tento poklad sa ale niekde v balíčku nachádza, ja neviem kde. Divák tiež nevie kde a potom poviem, nech ten kompas vezme, otočí ho a je tam napísané tvoj poklad je 12. karta v balíčku. Čiže keď vezme balíček a začne odpočítavať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tak 12. karta v tom balíčku by mala byť náš stratený poklad, čiže sedmička listová. A toto je jedno z kúziel, ktoré sa môžeš naučiť v mojej 3. knihe, takže pokiaľ chceš, utekaj na link profile a kúp si už teraz.